Dobrý deň. Vidím síce, že ešte prichádzate, ale aby sme toho čo najviac dneska stihli, tak rada by som to už začala. Najprv by som vás tu rada všetkých privítala, našich hostiteľných, vás, našich divákov a návštevníkov. Dnes vás budem sprevádzať aj s mojou kolegyňou Luciou Kurz. Vás budeme sprevádzať s podujatím názvom Polymerná kaviareň. Toto podujatie sa organizuje v spolupráci Ústavu prírodných a syntetických polymérov Fakulty chemickej a potravinárskej technológie na STU a Ústavu polymérov Slovenskej akadémie vied. Práve preto by som ako prvé slovo udelila docentovi Radovanovi Týňovi, ktorý vás tu všetkých privíta, a následne by som poprosila aj pána Jozefa Kolára z Ústavu polymérov na Akadémii vied. Dobrý večer. Je už večer. Som rád, že sme sa tu stretli v takomto počte, o ktorom som ani nedúfal, že sa takto to naplní, na to, že to je prvýkrát. Spolu s kolegami z ústavu a spolu s kolegami z Slovenskej akadémie vied sme sa rozhodli a dohodli, že je potrebné organizovať takéto stretnutie, takéto prednášky, aby ľudia vedeli. Odborníci vedia, ale verejnosť tuší niekedy nie až tak úplne správne. Takže organizujeme túto polymernú kaviareň prvýkrát, ale berte to ako pozvánku aj na ďalšie akcie, na ďalšie podujatia, ktoré budú pod týmto názvom blízkej a vzdialenejšej budúcnosti určite prebiehať. A keď už sme pri tom, ja by som vás chcel vyzvať, keď budete počúvať, o čom sa tu dneska rozprávame, a budete mať námety, o čom by ste chceli prípadne v budúcnosti tiež sa niečo dozvedieť, je možné, že tému niektorej z ďalších prednášok alebo niektorej z ďalších kaviarní vyberieme na základe vašich návrhov. Čiže ešte raz, je to primárne určené pre laickú verejnosť, samozrejme odborníci sú tiež všetci vítaní, hlavne pre študentov, ktorým by sme radi zdieľali to, prečo sú plasty také, aké sú, prečo sú potrebné, prečo nie len syntetické, ale aj prírodné plasty sú dôležité a aký je ich zmysel a úloha v budúcnosti. Čiže je to aktivita, ktorá by mala priniesť svetlo tam, kde ešte nie je. A verím, že ak sa vám to bude páčiť, dáte nám dobrý feedback nejaký. My sa tu pokúsime aj nahrávať, dúfam, že nezlyhá technika. A tieto kaviarne, tieto diskusie by sa mali postupne objavovať aj na našom YouTubeovom kanáli. Čiže budú k dispozícii aj pre budúce pozeranie, počúvanie, poprípade pre ľudí, ktorí nemali možnosť dneska sem prísť, ale aby si to mohli vypočuť. Ďakujem, že sa toto tu nebude diať, dúfam, že nie. Ale tak vidíte, kaviareň je dynamické prostredie, aj naša fakulta je dynamická, prebieha rekonštrukcia, takže ak by vás to trošku rušilo, tak odfiltrujte. Ja dávam teraz priestor pánovi kolegovi Kolárovi zo Slovenskej akadémie vied, aby tiež povedal pár slov a potom prejdeme k samotnému podujatiu ako takému. Ešte raz vítajte a ďakujem, že ste prišli. Príjemný podvečer prajem všetkým. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie na takúto milú diskusiu. A dostal som teda, je do mňa očakávané, že predstavím trochu aj Ústav Slovenskej akadémie vied, z ktorého pochádzam, Ústav polymérov. Čiže v krátkosti vám predstavím, čoho sa ústav, alebo respektíve čoho sa výskum na našom ústave týka. Čiže Ústav polymérov je vedecko-výskumná inštitúcia pomerne dlhou tradíciou, až nejakých, máme takmer 60 rokov. Sme celkom dobre etablovaní, máme veľmi dobré výsledky z hľadiska, respektíve čo sa týka akreditácie na medzinárodnej úrovni. Ústav polymérov pokrýva v podstate väčšinu tematík aktuálnych, ktoré sa týkajú jednak
základného, ale aj aplikovaného výskumu týkajúcich sa polymerných materiálov. Sme taktiež sme externá vzdelávacia inštitúcia, to znamená, že máme akreditáciu školy doktorandov, čiže máme viacero programov pre študentov. Taktiež sa silne podielame na popularizácii a propagácii vedy pre študentov, čiže organizujeme rôzne semináre, praxi, exkurzie, letné školy, neotvorených dverí, čiže v podstate pokiaľ ste samozrejme vítaní na takéto akcie, pokiaľ sa chcete trošku dovzdelávať, prípadne u nás možno aj pracovať. No a k samotnej štruktúre ešte poviem trošku. Máme 4 oddelenia na Ústave polymerov. Ja konkrétne pracujem v oddelení syntézy a charakterizácie polymerov. My sa venujeme v podstate príprave polymerných materiálov s určitou cielenou štruktúrou, s určitými cielenými vlastnosťami. Taktiež vyvíjame nové polymerizačné techniky, ako pripraviť takéto materiály. Venujeme sa taktiež nanomateriálom, čiže pripravujeme určité nanočastice alebo napríklad nanovlákna, ktoré majú určité významy napríklad vo filtrácii. Pripravujeme hydrogely so superabsorpčnými schopnosťami. Pripravujeme taktiež materiály z bioobnoviteľných zdrojov, to znamená, že látky, ktoré znesú z fosilného paliva, ale získané z prírody, najčastejšie z cukrovej masy, no a podobne. Čiže to je to prvé oddelenie. Potom máme oddelenie kompozitných materiálov, to je oddelenie, ktoré pokrýva materiálový výskum spojený s polymernými zmesami, to znamená, že máte polymer ako matricu a plnivo, ktoré majú zase nejaké unikátne vlastnosti, čo sa týka mechaniky a mechanických vlastností, ale napríklad aj senzoriky. Tretie máme oddelenie pre vývoj biomateriálov, to je spojené hlavne s biomedicínou, čiže tu sa venujú rôznej imobilizácii bioaktívnych látok, nosiče liečiv, rôzne antibakteriálne povrchy a podobne. No a nakoniec máme oddelenie pre molekulové simulácie, kde sa venujú termodynamickému správaniu polymerov pomocou rôznych modelov. Čiže možno takto v krátkosti, a zrejme ste si už všimli, že tá veda u nás na ústave má silne multidisciplinárny charakter, čiže uživia sa u nás fyzici, chemici, materiáloví vedci, biológovia a rôzne iné profesie. Veľmi pekne ďakujem za prvé slovo. Som sa dozvedel, že toto je prvýkrát táto akcia Polymerná čarovňa, tak je mi ozaj cťou, že môžem ako zástupca zo Savky prvýkrát u vás byť. Ďakujem. Ďakujeme za vaše slova. Ešte by som naviazala na to, čo hovoril docent Tíňom. Hovoril o spätnej väzbe. Tú spätnú väzbu nám môžete odozvať prostredníctvom anketového lístku, ktorý ste obdržali pri vstupe. Kľudne tam napíšte, ak máte nejaké postrehy, niečo, čo sa vám páčilo, ale hlavne, čo sa vám nepáčilo, aby sme sa vedeli do budúcna zlepšiť. A kľudne, ak máte nejaký nápad, niečo, čo by ste chceli v oblasti polymérov, polymernej chémie počuť, o čom by sme mali ďalej diskutovať, kľudne aj takýto nápad uvedte. Niekde ku koncu, keď sa budeme blížiť, poprosím moju kolegyňu a prejde sa medzi vami s nádobou, kde tie anketové listky vyzbiera. Anketové listky môžete vyplňať anonymne. Ja však odporúčam, aby ste sa priznali, aby ste svoje nápady a názory priznali, pretože vtedy budete zaradení do zlosovania. Bude sa hrať o takúto sadu predmetov, ktoré môžete tuto vpredu vidieť. Tieto predmety sú z bioplastu nonylén a tento materiál má korene práve na našej fakulte. Dnes budeme diskutovať na tému plasty. Skutočná hrozba alebo len vymyslený strašiak. Veľmi radi by sme boli, aby táto diskusia bola živá, aktívna, aby ste sa aj vy zapájali. Máte na to dve možnosti. Jedna možnosť je využiť Slido, kde naskenujete svoj čiarový kód alebo použijete čísielko, ktoré je tam uvedené
Ale čiarové kódy máte aj rôzne po stoloch porozhadzované. Ale ak by nejakým spôsobom technika zlyhala, je tu aj možnosť zdvihnúť ruku. My vám slovo veľmi ochotne a radi udelíme. Ja som vlastne zabudla predstaviť ešte nás dve. Moje meno je Ivana Bírová, dneska som tu spolu s kolegyňou Luciou Kurz. Obe sme bývalé študentky z Fakulty chemickej a potravinárskej technológie. Dnešným večerom my budeme ale predstavovať niekoho, kto predstavuje bežného spotrebiteľa. Človeka, ktorý často v obchode váha, či si kúpi nejakú tyčinku vo plastovom alebo papierovom obale, keď aj v tom papierovom možno bude trošku drahšia a menej vydrží, ale má to vidieť za tým nejaké iné benefity. Budeme sa snažiť vám odpovedať na otázky, ktoré trápia zvyčajne bežných spotrebiteľov. A ak teda na nejaké otázky nezodpovieme, tak ešte raz pripomínam, buďte aktívni a pýtajte sa, ak vás niečo bude zaujímať, čo by ste chceli počuť od našich 4 odborníkov. Číslo 170. Tak aby sme mohli už začať, tak veľmi rada by som privítala dnešných našich 4 panelistov. A na tento úvod sme sa spýtali ChatGPT na jednotlivých týchto našich panelistov, čo nám o nich povedal. Tak, Petra Čefajvalová, inžinierka Petra Čefajvalová je spoluzakladateľka Inštitútu cirkulárnej ekonomiky INSIEN na Slovensku. Vyštudovala environmentálne inžinierstvo na Fakulte chemickej a potravinárskej technológie STU v Bratislave. V INSIENe sa zameriava na zavádzanie princípov cirkulárnej ekonomiky do praxe, najmä pre súkromné firmy. Je tiež podpredsedníčkou platformy Cirkulár Slovakia. Má viac ako 10-ročné skúsenosti s environmentálnymi otázkami, najmä s ekodizajnom, materiálmi a technológiami. Petra Čefajvalová. Profesor Ivan Hudec. Profesor inžinier Ivan Hudec, PhD, je uznávaným odborníkom v oblasti polymérnych materiálov a dlhoročným pedagógom na Fakulte chemickej a potravinárskej technológie STU v Bratislave. Počas svojej kariéry zastával viacero významných funkcií, vrátane vedenia katedry plastov, kaučuku a vlákien a Ústavu prírodných a syntetických polymérov. Venoval sa výskumu recyklácie polymérov, úprave povrchov plazmov a vývoju nových materiálov. V roku 2024 mu bol udelený čestný titul profesor emeritus za jeho významný prínos v oblasti vedy a vzdelávania. O profesorovi Pavlovi Alexim nám umelá inteligencia povedala toto. Profesor Pavol Alexi je renomovaný slovenský vedec pôsobiaci na Fakulte chemickej a potravinárskej technológie Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Je vedúcim oddelenia plastov, kaučuku a vlákien na Ústave prírodných a syntetických polymérov. Jeho špecializáciou je vývoj ekologických, biodegradovateľných plastov z obnoviteľných zdrojov, ktorým sa venuje už viac ako 20 rokov. Spolupracuje s firmou Panara na komerčnej výrobe týchto plastov, pričom jeho tím zdôrazňuje ekologický prístup, ktorý uzatvára uhlíkový cyklus s využívaním rastlinných surovín. Profesor Alexi patrí medzi lídrov v oblasti ekologických polymérov na svetovej úrovni. O doktorovi Jozefovi Kolárovi napísal chat. Je vedecký pracovník na Ústave polymérov Slovenskej akadémie vied. So zameraním na oblasť polymérnych materiálov a nanomateriálov. Jeho výskum zahŕňa pokročilé metódy prípravy polymérov, vrátane technik ako foto-ATRP. Neviem, čo to je. To je hlavné. A syntézy organogelov a hydrogelov z obnoviteľných zdrojov.
Jeho práca je známa aj v medzinárodných kruhov s viacerými publikáciami v prestížnych vedeckých časopisoch, kde sa zameriava na aplikáciu polymérov v oblastiach ako sú solárne články, biodegradovateľné materiály a pokročilé polymérne nanokompozity. Tak dúfame, že nás umelá inteligencia neoklamala. Ešte potlesk, samozrejme. Takže umelá inteligencia nám niečo prezradila o vás, ale my sme radi niečo vás chceli počuť aj od vás. Také, čo by nás zaujímalo je, možno prečo ste sa práve rozhodli zameriať sa vo svojom profesnom živote na oblasť plastov a polymérov. Čo vás k tomu viedlo, aké boli vaše motivácie? Profesor Alexi, nech začneme takto správa. Dobrý deň, ešte aj takto do mikrofónu. Moje zameranie od malička bola veterína a príroda a to, čo ma priviedlo k chémii a plastom, bola moja pani učiteľka na základnej škole, ako náhle prišla chémia. Skoro. Veľmi skoro, áno, a vtedy som chcel byť chemik od 8. triedy na základnej škole. Chcel som byť ním aj na gymnáziu a polyméry som si vybral preto, lebo pochádzal z Partizánskeho, blízko boli Nováky, ktoré vyrábajú PVC. A prečo zrovna orientácia na ekológiu? No spojil som to moje detstvo ekologické a spojené s prírodou a preto som sa zameral aj na tie riešenia, ktoré sú ekologické, čiže veľmi jednoduchá dráha. Učitelia za to môžu. To je veľmi pekná dráha, a hlavne keď dneska si pripomíname, alebo je smutok v školstve. Tak ja som rozhodne ešte na strednej škole nevedel, že budem polymérny chemik. Rozhodne ma priťahovali prírodné vedy. Nedostal som sa na medicínu. To znamená, že najbližšie voľby som mal niečo ako chémia a biológia. Skúsil som chémiu na prírodných vedách. Tam sa ma okúzila organická chémia a neskôr som prišiel na to, že tie princípy organickej chémie sa dajú využiť aj v syntézach polymérnych látok. Čiže po skončení školy som skončil na Ústave polymérov Slovenskej akadémie vied a som tam už veľmi dlho. Môžem prezradiť, že 20 rokov. Takže môj príbeh a ako som sa dostal k polymérom je taký. Ďakujeme. Tak ja som tu asi trošku mimo kola, lebo ja teda úplne s plastami ako takými nemám spoločné, ale určite je to téma, ktorej sa venujeme. A dovolte mi len dva malé vstupy. Ja som našla teda chybu v čete GPT a v mojom opise, ale zaujímavé je, že on použil tú istú chybu, čo použil aj mne, preto lebo my sme minulý rok chceli použiť práve GPT, aby nám napísal k výročiu nejaký text, že uvidíme, že založenie nepoviem koľko rokov inštitútu a presne použil k 10. výročiu inštitútu a my až keď sme slávnostne to akože komunikovali ďalším v rámci nášho tímu, nás upozornili, že my nemáme 10 rokov, ale iba 8. Zmiatli sme sami. Kedy to bolo? Možno už... No teraz už by to, nie, bolo to myslím, že keď sme mali my 7, a vtedy nám povedal, že máme 10 a teraz sa k tej 10 trochu blížime, takže a zjavne tú chybu drží stále, keď sme mu napísali, že chyba, ale neprišli sme na to až ďalší niekto v tíme. To je motivačný chat, aby ste pokračovali v tej motivácie. motivácii. Videl nás tam, tak to je dobré, takže má to budúcnosť. A druhá, ale taká mierna vec, že mám pocit, že keď mňa niekto pozve, tak najväčšiu výzvu má, aby správne? No. Správne? Áno? Ešte? Ozvena. Dobre. Je výzva, aby správne vyslovil moje meno. A teda Čefal-Bajová, ale je to úplne od malička, naozaj, aj keď som v mojej prvej práci robila, zdvihla som telefón, predstavila som sa, spätná väzba bola a nechcete si to meno zmeniť? Nie, takže Čefal-Bajová, ale rozumiem tomu naozaj veľa, akože ľudia sa zapotia pri tom.
Tak ale teraz sa vrátim k tomu, čo ste sa pýtali, takže s plastami, alebo teda ja skúsim povedať, prečo som na tejto škole vyštudovala. To je podľa mňa, čo nás niektorých spája. Takže ja som od malička, ako pán profesor hovoril, že veterína a životné prostredie, že vás od malička spájalo, alebo tieto témy, tak pokiaľ ja si pamätám moje prvé myšlienky, ktoré sa ukladajú človeku, bolo, že chcem byť vegetariánka. To bol môj sen. Sa ním stať, ako niečo chce byť smetiar, čím som ja dneska, ale som potom netúžila, chcela som byť vegetariánka, ale v spojitosti s tým, že chcem urobiť všetko preto v mojich rozhodnutiach, ale určite ako malé dieťa 4-ročné som to takto nedefinovala, kde by som mohla zamedziť akémukoľvek utrpeniu alebo nejakému vplyvu dopadu na životné prostredie. Tiež by som to asi vtedy tak nedefinovala. A potom sa vlastne vyvíjalo všetko, čo som robila v rámci toho. Zaujala ma matika, nie chémia. A s matematikou som tiež rozmýšľala, teda nie s tou matematikou, ale v rámci veteriny. Tam som zistila, že budem musieť operovať alebo teda pitvať zvieratá, tu som sa rozhodla, že to nechcem. Tak potom ďalšia voľba bola niečo robiť so životným prostredím a práve environmentálne inžinierstvo mi dávalo zmysel aj s tou matematikou. Je dostatočne exaktné oproti pre mňa napríklad prírodovedeckej fakulte. To je len akože môj pohľad na to, že ja som potrebovala viac čísel, dát a technického zamerania. A to mi vlastne ponúkla naša fakulta. Tak preto som tu, ale som možno v inej pozícii a to ma teda trochu teší, že ja budem môcť a mám to dovolenie aj oponovať možno k tým plastom. Nech sa páči. Takže môj príbeh je trošku podobný tomu, čo hovoril profesor Alexi, ale nie, že by ma až tak chémia zaujímala od malička, ale chemická priemyslovka bola najbližšou strednou školou môjmu bydlisku vtedy, takže som skončil na novozriadenej chemickej priemyslovke v Novákoch. No odtiaľ už bol len kúsok na fakultu a na fakulte som sa rozhodoval, že ktorú špecku si vtedy zvoliť, pretože vtedy sme začínali len v 2 smeroch tie prvé 2 ročníky. Plasty vyšli v podstate ako jedna z možností, ako sa zamestnať v blízkom okolí, odkiaľ som pochádzal, pretože tiež som to nemal ďaleko do Novák a v Novákoch bol okrem podniku aj výskumný ústav pre petrochémiu. Takže som sa pýtal, že čo by som mal študovať, keby som sa chcel u nich zamestnať, povedali mi asi 10 špecializácií a potom čírou náhodou som sa rozhodol pre plasty. A odvtedy som robil všetko s polymermi a myslím si, že nebanujem. Takže tak. Pán Kollár, môžete si rovno nechať mikrofón. Máme pre vás pripravenú prvú otázku. Objav plastov bol sprevádzaný veľkým nadšením. V súčasnosti však prevláda skôr negatívny názor na plasty. Viete nám povedať, čím to je? Je podľa vás tento názor opodstatnený? Predstavujú plasty v skutočnosti také veľké riziko? Tak samozrejme, že vnímam okolo seba, že to povedomie ohľadne plastov je momentálne možno nastavené trošku negatívne. Ja by som to úplne tak čierno-bielo nevidel a verím tomu stále, že spoločnosť si uvedomuje, aké úžitkové vlastnosti majú tieto plasty. A možno aby sme našli niekde ten zlom, kedy prišlo k tomu, kedy sa tej nejaké pozitívne vlny začal prejavovať ten negatívny efekt, tak asi by bolo trošku dobre našiel do tej minulosti, že kedy, prečo si ľudia tie polymery prednedávnom ešte vážili. Čiže ja by som veľmi v krátkosti spomenul, že teda tie syntetické polymery boli vyvinuté v nejakom 20. storočí, ale ten pozitívny boom nastal až niekedy v druhej polovici 20. storočia. Čiže bol vyvinutý syntetický kaučuk, čo vlastne otvorilo dvere pre gumárenský priemysel. Boli vyvinuté tie bežné polyolefiny, ako máte polypropylén, polyetylén, polymetylmetakrylát, ako možno poznáte ako plexisklo. Potom
veľkú revolúciu spôsobil výroba nylonu poliami. Však to si možno spomínate ako silonky, ako nedostatkový tovar. Čiže toto všetko malo nejakú pozitívnu vlnu. A ten priemysel si vážil tie užitkové vlastnosti týchto plastov, pretože boli to materiály energeticky výhodné. Tam ja si myslím, že bez pochyby oproti tým bežným alternatívam majú najnižšiu uhlíkovú stopu. A taktiež ekonomicky veľmi výhodné. Sú to materiály veľmi, veľmi lacné, to znamená, že šetria aj v podstate tie zdroje, surovinové zdroje. No a samozrejme, keď sa bavíme o tých užitkových vlastnostiach, sú to materiály pevné, môžu byť elastické, môžu byť pružné, môžu byť mäkké, tvrdé, sú to materiály inertné, sterilné pre medicínu, čiže no a hlavne sú veľmi ľahké. No a to spojenie tej ľahkosti s tými úžasnými mechanickými vlastnosťami je fantastické. No a ja si myslím, že ľudia si vážili ešte jednu vec na tých polymeroch, že to boli materiály stabilné, trváce. No lenže táto stabilita si myslím, že sa postupom času ukázala ako nejaká dvojsečná zbraň. Čiže si spoločnosť začala uvedomovať, že táto stabilita aj po skončení životnosti určitého materiálu môže spôsobovať určité ekologické problémy. No a teraz samozrejme to treba riešiť. Ja si nemyslím, že to riešenie bude nejaké priamočiare. Tu isto nemôžeme hľadať nejaké priamočiare riešenia, ten problém je veľmi komplexný. Môžeme začať separáciou. Samozrejme, veľa vecí sa dá robiť lepšie. Separácia, materiálová recyklácia, energetická recyklácia, čiže spaľovanie. Môžeme sa baviť o vývine nových bioplastov, kde už bude ako tak poriešená tá stabilita. No ale isto budeme musieť skončiť aj pri nejakej osvete, čiže nejak si uvedomovať, čo je udržateľné a či takýto spôsob, určitý konzumný spôsob života je udržateľný, či nemáme smerovať viac ku nejakému bezodpadovému hospodárstvu a na toto všetko musíme nájsť riešenie. Hej. A aby som to teda ukončil, aby som nerozprával zase úplne dlho, tak z môjho pohľadu, keby sme to teda nastavili do toho života, akom žijeme a nahradili plošné polyméry alebo plasty nejakými bežne spomínanými alternatívami, tak z môjho pohľadu by to bola oveľa horšia ekologická situácia ako teraz s polymérmi. Môžeme sa o tom baviť prečo, možno sa k tomu dostaneme. Asi aj budeme. Ale ja už teda prenechám slovo niekomu inému. Ďakujeme. Mohla by som ťa, Roderik, prehodiť, lebo som si všimla, že nám odpovedajú na otázky. Že nám dávate otázky, aby naši diskutéri a panelisti mohli odpovedať. A jedna ma tam zaujala, čo sa týka ešte tej predchádzajúcej otázky, čo sme riešili. Či by ste sa, je tu niekto z vás, kto by keby stretol svoje mladšie ja, že by si povedal, že takto nie, ako sa rozhodol. Alebo by ste znova išli svoju životnú cestu. Myslím, že asi všetci. Ja sa viem osobne predstaviť ako lekár. Chcel som ísť na medicínu, ale tak, jak boli karty rozdané, tak som spokojný. Za mňa určite nie. Som spokojný tak, ako som. A mám byť ticho. Dobre, mohli by sme pokračovať. Vidím tam niektoré otázky, ktorým sa vlastne budeme aj ďalej venovať. O otázku mikroplastov máme na pláne v rámci diskusie vyriešiť. Alebo podiskutovať o nej, vyriešiť asi nie, jasné, je to veľmi komplikovaná otázka. Možno, čo by mňa zaujímalo na vás, pani Čefalvajová, že či v súčasnosti pozorujete nejaké iné trendy správania sa spotrebiteľov plastom. A keď to, neviem, porovnáme 10 rokov dozadu, že nová generácia, či má
inak pristupuje k tomuto materiálu. Ja by som dovolila, ak sa budeme baviť o probléme s plastou, ešte nadviazať. Podľa mňa bolo to veľmi dobre povedané, ale niekedy mám pocit, že uniká ako keby dobre položená otázka, ale to myslím tak všeobecne, aby sme vedeli a pochopili tú náročnosť tých súvislostí. A keby ste mi dali otázku, že či je problém s plastom a ako ho môžeme riešiť, tak by som sa asi najprv všetkých spýtala, čo tým presne myslíte. Ktorý problém myslíte, že máme začať riešiť? To, že je ho veľa, vidíte ho vo svojej domácnosti ako spotrebitelia, vidíme ho ako spotrebitelia, alebo že nie je z nášho pohľadu napríklad tovary, produkty, ktoré neobsahujú nejaký recyklát, lebo ja mám záujem triediť a následne niekto by to mal zrecyklovať. Či je problém mikroplasty, ktoré vznikajú či už pri výrobe, či už vo voľne pohodenom odpade alebo z voľne pohodeného odpadu, alebo plasty v oceánoch sú problém. Čo presne pod tým myslíme, ak nazývame niečo problém? Lebo keď to hodíme všetko do jedného vreca, ono to znie ešte oveľa horšie a ako keby bez nejakého reálneho výsledku, čo môžem konkrétne robiť. A keby sme si to rozdelili na priemysel, na retail, obchod, na spotrebiteľov, spracovateľov alebo aj samotné odpadové hospodárstvo, trhové hospodárstvo, nájdeme veľa riešení, ktoré sa už v súčasnosti deje sa to, rieši sa to, ale teda keď my možno prejdeme ďalej a hlbšie do tých otázok, ja len by som k tomu povedala, ak táto otázka bola myslená v zmysle. Je tu toho veľa, vidíme to v tom odpade a stále sa hovorí, že nemáme dosť recyklačných kapacít. Tak na to by som odpovedala asi takto. Celé odpadové hospodárstvo, ak ho voláme aj odpadové hospodárstvo, je riešené v takom zmysle, aby riadilo odpad, ktorý nám na konci životnosti toho produktu vznikne. Ak mám riadené hospodárstvo, minimalizujem odpad, ktorý je voľne pohodený v prírode. Ten odpad, ktorý možno mnohí vnímajú ako problematický, ten, kde sa vytvárajú, sú to vlastne veľmi rozšírené informácie, plastové ostrovy v oceánoch, moriach a podobne, je to odpad, ktorý je z neriadeného odpadového hospodárstva. Z rozvojových krajín, kde nemajú napríklad ani skládky. V podstate, ak vyhodíte akýkoľvek odpad a nehovoriac plastový, jeho vlastnosť, tá ľahkosť je veľmi problematická aj s tým, že je veľmi ľahko prenášateľný a distribuovateľný cez poveternostné podmienky na obrovské vzdialenosti a následne môžu z toho vznikať mikroplasty a tak ďalej, keď sa o tom môžeme baviť. On sa kumuluje cez prúdy veterné, vodné a podobne a správa sa tak, že tá kumulácia napríklad tvorí tie plastové ostrovy a podobne, či už na zemi alebo teda vo vode. A to je naozaj problém, ale problém tam je v odpadovom hospodárstve. Ak sa pýtame slovenský problém, tak len keby sme sa pýtali na čo? Ciele Európskej únie v rámci recyklácie napríklad obalových odpadov plníme nad rámec povinností, ktoré okolo 60%, my už teraz dosahujeme 70%, kde napríklad ciele 2025-30 už presahujeme. Môžeme sa baviť o tom, že vytvorili zálohový systém, čo to vlastne v skutočnosti znamená a podobne. Čo tým reálne myslíme. A teraz odpoviem, len by som chcela, aby sme si to potom rozdrobili, aby to bolo jasné, lebo nie všetci majú rovnaké možnosti riešiť tú situáciu a niekedy sa to poukazuje, veď to ten spotrebiteľ. Zase sa vynecháva ten výrobca, ale aj k tomu sa môžeme vrátiť. Myslím, že to by sme tu boli aj 4 hodiny, ale každý podľa mňa z nás vie, o čom hovorí, aj by vedel o tom hovoriť. Ale ten spotrebiteľ v súčasnosti z najnovších prieskumov na Slovensku vychádza, že ochranu životného prostredia považuje za jednu z aktuálnych a veľmi ťaživých tém, ktorým aj Slovensko alebo bežný občan Slovenska čelí. Vidí to stále, rieši sa to na nejakej úrovni a podobne, ale druhá otázka je, či je schopný niečo konať. Odpoveď je, jeho to viac zaujíma, ako je schopný urobiť nejaký reálny aktívny krok.
Keď sa ho pýtali, je to téma? Áno, je to téma. Máte záujem o udržateľnejšie varianty tých výrobkov? Áno, mám. Priplatili by ste si? Nie, nepriplatil. Tak riešenie je takéto. Budete triediť odpad, lebo to je to minimálne, čo môžeme robiť. Môžeme sa o tom baviť, ako to vyzerá v rámci odpadového hospodárstva. Budete triediť, budem, ale musím mať ten kontajner, alebo nechcem viacej kontajnerov, inak by som triedil, ale aspoň nechcem, aby mi to zaberalo priestor. Alebo ak vytvoríte nejaké hniezda na triedenie, kde máte viacero tých kontajnerov, musia byť čo najbližšie k môjmu bydlisku, preto lebo nie som ochotný vytvárať svoj diskomfort tým, že budem to musieť napríklad prenášať na nejakú vzdialenosť. Ale to je úloha zase municipality a komunálnej správy, aby takýmto spôsobom aj tieto aspekty toho vnímala. Čiže je tam veľmi veľa vecí. Odpoveď je, nezmenil sa, podľa mňa spotrebiteľ je viacej vystavený tejto téme a keď budeme vystavať s tým, že budeme hľadať riešenia, myslím, že s pánom profesorom sme pravidelne niekde, asi mám pocit, že každý mesiac o tom hovoríme, niekde v nejakom mediálnom priestore. Včera som prišla z natáčania jednej relácie, kde pán profesor zo mňa hovoril z natáčaní, z dokrutiek, ja som hovorila tam v podstate naživo. Predtým vlastne vás, myslím, že pán profesor natáčali tiež v rámci reportáží a podobne, kde sa pýtajú stále tie isté otázky, ale človeka to diskomfortuje na to, aby nechcel byť iný. Takže my keď ukážeme, že aj súčasný trend toho, že áno, plasty môžu byť zlé, ak ich zneužijeme, ale zároveň majú veľmi dobré vlastnosti, čo je aj našou úlohou. Sice sme inštitút cirkulárnej ekonomiky, ktorí niekedy považujú za nejaký zero waste stream, ale to nie sme. My práve potrebujeme a dodávame tie informácie o technológiách, o súčasnom technickom, technologickom stave a reálnych riešeniach. Tiež si nemyslím, že zero waste ako taký by reálne dokázal uspieť aj v našich podmienkach. To nie. Treba hovoriť jasne, treba hovoriť s odborníkmi, dávať im priestor na to, aby vyvažovali ten disbalans, lebo človek je pripravený niečo riešiť, ale on v podstate prirodzene nechce byť iný a vytrčať z davu. Tak vytvára ten proste narratív toho, že je to bežná vec, že ja sa zaoberám tými plastami, ale tým, že nie len ako spotrebiteľ, ale v každej jednej štruktúre vlastne toho systému. A to je jediná možnosť, ako to budeme riešiť. A na každý ten systém existuje iná odpoveď. Čo s tým? Čiže také všeobecné vzdelanie na vyššej úrovni by asi pomohlo, ak by som to tak... Diskusia a argumentácia jednoznačne, aby medzi sebou sedeli tí, čo chcú predávať, aj tí, čo potrebujú, ako to predať následne, lebo možno to bude v tých otázkach. Nechcem zobrať veľa času, lebo tam je toho extrémne veľa, na čo sa dá. Ďakujeme. Možno by ste nám ešte teda mohli zodpovedať ďalšiu otázku zo slajda, z hľadiska negatívneho vplyvu na životné prostredie. Je podľa vás väčší problém výroba plastov alebo plasty ako odpad? I zneškodňovanie na konci životného cyklu. Ja to skúsim povedať zo svojho pohľadu a dám pánovi profesorovi. Na plasty akýkoľvek výrobok a materiál sa treba pozrieť z celého životného cyklu. A ten životný cyklus zahrňa od výroby až po zneškodnenie. Takže ak dokážete rozkryť túto informáciu, vtedy viete na to dodať ako keby relevantnú odpoveď. To by bola za mňa. Čiže je to v jednom balíčku. OK, čo sa týka výroby, v podstate si myslím, že výrobné podniky dokážu prijať také opatrenia, aby minimalizovali vplyv na životné prostredie. To by až taký problém nebol. Ťažko prinútime všetkých občanov, aby sa správali rovnako. A je to teda otázka, povedal by som, určitej, není to vzdelávanie, ale návyky, lebo viete, 70-ročných ľudí ťažko prerobíte, keď celý život sa správali nejako k tým výrobkom, ktoré skončili životnosť. Ale keď začneme od škôlok, od malých detí, tak tie začnú doma otravovať svojich rodičov, aby sa správali tak, ako im v škôlke hovoria, aby separovali, aby sa správali zodpovedne aj
týmto smerom a potom možno o 1-2 generácie už budeme mať trošku lepšie vzdelaných ľudí, aspoň v zmysle, aby chápali to, že to, čo chce po nich niekedy štát na silu, tak nakoniec je v ich prospech, pretože jednoducho chráni životné prostredie a tým pádom vlastne zlepšuje podmienky na život. Takže asi toľko. Ja, keď už to ide okolo, ja ešte dodám, lebo toto by potrebovalo ešte informáciu. Ja len chcem povedať k tým výrobám plastov. Až posledné 2 roky došlo k tomu, že takéto výrobne veľké priemyselné podniky začali zavádzať audity, ktoré reagujú na tému tvorby mikroplastov vo výrobách. Čiže mali možnosť, ale až teraz, napríklad určite si zachytili tému ESG. Je to téma, alebo v podstate nová smernica Európskej únie, ktorá dodáva určitým spoločnostiam povinnosť reportovať environmentálne reportovanie správania ich spoločnosti, ktoré je ekvivalentné k daňovému alebo účtovnému reportovaniu. Už to máme aj my vo svojom účtovnom zákone. V súčasnosti podliehajú tomu spoločnosti, ktoré sú vo verejnom záujme a majú od určitého zisku a následne aj počtu zamestnancov. Chcem mi povedať, že áno, sú tu nejaké podmienky, ktoré sa zavádzajú zvonku, ale úplne si nemyslím, že tie spoločnosti sami od seba by dokázali reagovať a povedať, OK, tak čo môžeme spraviť inak. Myslím si, že nie. Ale nehodnotí to moju odpoveď, ktorá bola predtým, že či je to viac alebo menej. Ja si myslím, že priemyselné podniky ešte veľa toho môžu spraviť na to, aby dokázali zmierniť a viac sa pozerá na toho spotrebiteľa. Čo chcem tým povedať a vyrovná to, že nie je to úplne tak, aby spotrebiteľ riešil, lebo aj na to Európska únia reaguje, ak vy to aj nevyhodíte, a toto nie je to, čo chcem povedať, lebo ani to nie je riešenie, nevyhodíte to do triedeného zberu. My máme a budeme mať povinnosť úpravy odpadov pred skládkovaním, kde aj ten čiernu nádobu budeme musieť v kvázi vytriediť na všetky zložky, ktoré sú schopné ďalšieho zhodnocovania. Aj keby to nebol čistý plast, bude z toho napríklad tuhé alternatívne palivo, lebo stále má nejakú energetickú zaujímavú výhrevnosť pre ďalší priemysel. Ale problém, prečo stále hovoríme o komunálnom odpade, je ten, že priemyselný je čitateľný. Viete pôvod, viete kvázi kontinuálne množstva aj pre spracovateľov. Komunálny je veľmi problematický. Vždycky bol problematický, aj keď jeho len 20% z toho, čo Slovenská republika tvorí, je kontaminovaný, je znečistený a obsahuje ďalšie prímesy, nie len biologické a podobne, je o mnoho ťažšie ho ďalej spracovať. Ak by sme to tým pádom nechávali iba na spotrebiteľov, tak asi by sme nevyriešili ten problém. Aj tu je tá komplexnosť toho, čo chcem rovnako povedať a už podala. Čiže aj tá legislatíva musí nejakým spôsobom tlačiť na to, aby sa to nejakým spôsobom hýbalo. Všetci, ale akože aj zhora. A pozorujeme nejaké trendy, čo sa týka legislatívy iné v Európe a v Ázii a v Amerike napríklad? K tomuto môžem ja. Ja som bol asi 6 týždňov dozadu v Spojených štátoch na konferencii. Nemám rád. Nemám. Asi sedíš moc blízko. Skúsim takto. Možno, že nie preto ma bolo vidieť, ale a je to lepšie. Áno, je tam rozdiel určite, najmä teda k tým ekologickým plastom sa iný svet okrem Európy stavia oveľa pozitívnejšie. Pre mňa možno prekvapenie, Spojené štáty vidia budúcnosť v ekologických plastoch papier a kyselina polymliečná. Európa ide polymliečnú pomaly zakázať, je nežiaduca. Ázia sa stavia k ekologickým, teda k tým bioplastom, zatiaľ to nechajme takto podstatne pozitívnejšie. Prepáč, a kyselina polymliečná je čo? Kyselina polymliečná je kyselina polymliečná, to sa nevie. Všetci vieme? Myslím si, že dobre, ešte môžem povedať PLA. A to je tak asi všetko. Základná surovina. Kyselina polymliečná je plast, ktorý je vyrábaný prednostne zo škrobu alebo z cukrovej trstiny z cukrov. Pochádza z obnoviteľných zdrojov, ale syntetizovaný je teda už chemicky v
prírode sa bežne nevyskytuje. A preto vytvára mikroplasty, pokiaľ teda nie je kompostovaný na 100% v priemyselnom komposte. Takže áno, bola otázka na tú legislatívu, tak snáď som odpovedal. Dovolil som si teda ja si zobrať túto tému, lebo myslím si, že mám ten aktuálny prehľad, že čo sa vlastne vo svete deje. A ešte poslednú poznámku, Európska únia, Európska komisia príjma, a teraz mi možno pani Šefárová bude oponovať, ale veľmi zlú politiku smerom k plastom, veľmi zlú. Nechcem hovoriť, je to ďalej, keď bude záujem, môžem povedať, že čo vlastne sa prijíma legislatívne, skoro by som povedal, až proti životnému prostrediu. No neviem, podľa mňa teraz nastanú veľa otázok, že ako to asi by sa to nemôže len takto povedať, že veľmi dalo by sa to nejako tak ako veľmi jednoducho povedať nejakou tou jednou, dvoma vetami, že... Môžem, snažím sa byť úsporný, aby som nebral veľa času, môžem povedať. Poviem to na príklade jednorazových plastov, asi všetci poznáme Single-use Plastic direktívu a keď v 2019, 20, teraz vám presne nepoviem, v 21. vyšla príručka, ako si vykladať legislatívu pre single-use plastik, ako aplikovať tú legislatívu, tak som si dal tú prácu, že som to spočítal, ak by sme do bodky túto legislatívu naplnili a nahradili jednorazové plasty viacnásobne použiteľnými v tých potravinových a gastroaplikáciách, tak môj odhad, že zhruba za 5 až 10 rokov sa plastový odpad znásobí, nie zvýši, znásobí. Nechcem tu zaťažovať číslami a nejakými výpočtami, ale môžete mi veriť, je to tak, keď to pochopil pán Hojsík asi po 2 hodinách debaty so mnou, tak to je asi pravda. Teraz ho nechcem degradovať, ale nie ani plastár, nie ani výrobár je ekológ a jednoducho pochopil. A len teraz poviem, ja to poviem nahlas spokojne, povedal, viete čo, pán profesor, dajte mi to na papier, na A4, ja obehnem tie komisie, lebo to bolo v čase, keď sa išla prijímať tá legislatíva. A ja to skúsim ešte zvrátiť ako europoslanec a po mesiaci mi zavolal, že viete, oni vedia, že to je zlé, ale už to musí výjsť. Stačí takáto odpoveď? Tak, ale možno ju nepotešila podľa výrazu. Aby sme sa posunuli možno trochu ďalej, už boli spomenuté aj také alternatívy ako plasty, ako papier, kova alebo sklo. Pán profesor Budec, vy by ste nám vedeli povedať, aké sú výhody, respektíve nevýhody týchto alternatív, možno nejaké aplikácie, kde majú tieto alternatívy zmysel a kde napríklad vidíte ich použitie nie až tak logické. Ako nedá sa jednoznačne povedať, že akýkoľvek materiál by mal len výhody. Každý má svoje výhody, každý má svoje negatívne stránky a závisí od toho, kde ho chceme aplikovať. To znamená, ak použijem niečo pre to, aby dlhodobo chránil treba nejaký výrobok pred tým, aby sa buď nedostala vlhkosť alebo nejaké oxidačné plyny na ten výrobok, no tak musím použiť materiál, ktorý má dostatočné bariérové vlastnosti, ktorý mi toto zabezpečí. A asi každý z vás vie, že by sme asi ťažko to zabalili do papiera. Čiže, a to nehovorím, že papier je zlý obalový materiál. Môžeme zabaliť do kovu. Môžeme zabaliť do kovu, len chceme hovoriť o ekológii a spočítate si, čo stojí výroba kovového materiálu a z neho vyrobený obal, koľko energie a ako znečistíme životné prostredie, kým získame takýto obal, tak nám z toho vyjde ďaleko efektívnejší obal z plastu. A čo Čiže, sklo? prosím? A čo sklo? Sklo? To sklo je dobrý materiál, nevhodný na balenie všetkého, pretože sklo je síce inertný materiál, ale nie voči všetkým zabaleným, hlavne kvapalinám, pretože niektoré ho celkom pekne rozpúšťajú, respektíve minimálne začínajú povrchovo nahlodávať. Ale je to tradičný materiál, na ktorý je ľudstvo zvyknuté a má jednu fantastickú vlastnosť, že sa dá
pomerne jednoducho recyklovať, až na to, že s veľkými energetickými nárokmi. A naviac, keď si predstavíte, koľko energie nás stojí len zväzenie odpadového skla do sklárne, tak za to by sme mohli vyrobiť mnohokrát ďaleko tenší, skoro rovnako kvalitný obal, do ktorého zabalíme, či už vo forme tetrapaku alebo iného obalu, možno aj hliníkového, veľmi tenkého materiálu, až na to, že ten hliník nie je priehradný, čo sklo poskytuje. Čiže každý materiál má svoje benefity, má svoje nedostatky a treba citlivo vyberať podľa toho, na čo ho chcem použiť. Čiže nedá sa jednoznačne povedať, že toto je výhodnejší materiál, toto je nevýhodný materiál. To by sme v podstate museli si povedať výrobkové kategórie a predtým začať možno takto materiály triediť. Ale každý materiál má inú energetickú náročnosť na jeho výrobu, na jeho spracovanie na ten hotový výrobok a preto treba to posudzovať veľmi citlivo a preto vždy treba hovoriť o celom životnom cykle každého výrobku, každého materiálu. Nemožno vytrhnúť jednu časť životného cyklu a na základe toho odsúdiť alebo povedať, že tento materiál je len dobrý. Takže asi v krátkosti toľko. Dobre, teraz sme si povedali niečo o takých tradičných tých alternatívach, ale v súčasnosti už počúvame aj o materiáloch, ako sú teda už tu bolo bioplasty, kompostovateľné plasty, recyklovateľné plasty. Áno, Pali, vieme, ty si v tomto svet oznaný odborník, ak nám povedal Čet. Mohol by si nám tieto jednotlivé formy možno aj tak akademicky vysvetliť, čo sa pod nimi schováva a možno nám aj povedať, že kde vidíš ich budúcnosť, ich využitie a kde naopak zase, no, sú fajn, ale tam ich nemusíme dávať. Koľko mám času? Skúsim stručne. Dnes 2 alebo 3 dní dozadu vyšiel článok, začnem tak trošku od boku, vyšiel článok na Živie v Čechách a prevzali to naše Aktuality.sk ako Živie.sk a nadpis toho článku bol, že bioplasty sú pre prírodu horšie ako syntetické plasty. Wow. Potom som si ten článok prečítal a zistil som, že vybrali 2 deriváty regenerovanej celulózy, zobrali vlákna, dali to do pôdy a zistili, že dažďovky rastli horšie, pomalšie a niečo všetko. A na základe tohto povedali, že všetky bioplasty sú zlé. No, to je totálna manipulácia s dátami a s výsledkami. Regenerovaná celulóza, kolegovia, nejdem kafrať do remesla, ale napríklad viskóza sa robí cez veľmi nepríjemné rozpúšťadlá a podobne. Je to ťažká chémia a pokiaľ tam zostanú nejaké reziduá, tak čo tie dažďovky majú robiť, tak v tom lepšom prípade nerastú alebo uhynú. Čo tým chcem povedať? Napísal som do redakcie, že chcem reagovať, tak som zvedavý, či sa mi ozvú, či chcú byť pravdiví alebo nie. Pod pojmom bioplasty bohužiaľ aj odborná verejnosť nerozlišuje minimálne 3 triedy materiálov a 4. si vymýšľa. Pod pojmom bioplast je napríklad polyetylen vyrobený zo škrobu. Dá sa to, firma Braskem predáva. Je to polymér, ktorý je síce z obnoviteľných zdrojov, ale nikdy sa nebude biologicky rozkladať. Nazývame ho bioplast. Z pohľadu bežného človeka recúško odhodené, zostáva tam rovnaké stovky rokov ako z bežného polyetylenu z ropy. Takisto nazývame bioplast materiál, ktorý je vyrobený z ropy a biologicky sa rozkladá. Máme také materiály, polyvinylalkohol, vodorozpustné fólie a ďalšie. PBAT, čo polybutylen adipát tereftalát a podobne. Otázka, OK, to je asi dobre, nie? No nie. Pretože na to, aby ste vyrobili takýto biodegradovateľný bioplast z ropy, potrebujete hodne veľa operácií technologických, ktoré so sebou nesú uhlíkovú stopu. A na konci dňa, ak ten odpad zlikvidujete biorozkladom, čiže v komposte, tak presne fosílny uhlík premeníte na oxid uhličitý
mohli ste si ušetriť uhlíkovú stopu a rovno tú ropu spáliť a urobili ste menšiu škodu, ako keď ste z toho vyrobili tento bioplast. Teraz hovorím z pohľadu globálneho oteplovania. Potom je tu tretia trieda bioplastov, čo si myslím, že tá jediná má právo byť nazývaná bioplast, a to sú bioplasty vyrobené z obnoviteľných zdrojov a biologicky rozložiteľné. To je jediný polymer alebo plast, ktorý spĺňa to, čo mu chceme hovoriť, že recyklácia, pretože slovo recyklovať znamená obnovovať cyklus. Z môjho pohľadu obnoviť cyklus znamená to, čo skončí na konci, musí ísť na začiatok. A to robí jedine jedna jediná spoločnosť na svete do dôsledkov. Viete, jak sa volá? Tuto pani Šefalojevá vie, to je obľúbený bonmot, no príroda. Tá je jediná, ktorá to takto robí a my máme jedinú šancu sa jej prispôsobiť, pretože tieto plasty, polymery, keď sa rozložia, tak CO2 je obnoviteľné. Humus, ktorý vznikne, môže ísť do pôdy a tým pádom sa dostáva do cyklu CO2 a nezaťažujeme teda atmosféru skleníkovými plynmi. A ja som povedal, že ešte bohužiaľ štvrtý pojem bioplast, a to je už ale marketingová záležitosť. V istom období bolo všetko, čo malo predponu bio, bolo moderné, friendly, so životom, s prírodou a podobne. Takže naši obchodníci, ktorí riešia problém, že peniaze až v prvom rade, tak kde sa dalo dať bio, sa dalo bio. A dnes za bioplast vyhlásia to, čo obsahuje 10% biozložky, to znamená, zmieša sa synteticky s plastom z obnoviteľných zdrojov a vyhlásia, to je z obnoviteľných zdrojov, ale už nepovedia, že len 10% alebo 20 alebo 30%. Takže stačí takto. Stačí a možno by si nám mohol povedať, že či vieme my ako spotrebitelia to rozlíšiť, že či je to práve ten zlý bioplast alebo ten dobrý bioplast. Hlavne, že prečo sa to všetko volá bioplast. No, preto sa to volá dobre, začnem od konca. Preto sa to volá bioplast, lebo sa to dobre predávalo. Čiže bol som na jednej konferencii, kde bolo veľmi zaujímavé nakreslené, že vývoj človeka na Zemi. Začalo to, že prvý teda človek, ktorý začal nejak fungovať rozumne, bol človek múdry. A teraz máme homo economicus a mám taký pocit, že postupne evolučne sa meníme na homo stupidus, pretože vedome si sami sebe klameme a systém peniaze až v prvom rade sú zlé. Zlý prístup k životu alebo k ekológii a teraz k tomu, že či my ako, vy ako spotrebitelia, nie, my ako ľudia, bez šance. Ak to nie je označené, ten šťastlivec alebo nešťastlivec, ja som zoberte to ako chcete, ktorý bude vyžrebovaný na tie poháriky, skúste mi povedať, z akého je to plastu. Nemáte šancu, ani ja nemám šancu. Keby som nevedel, že to je z toho vyrobené. Ale to je to, čo tu hovorila pani Šefalojová. Legislatíva, labeling a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto je potrebné, inak nemáme šancu to rozlíšiť. A máš pocit, že tam smerujeme? Tak ideme ďalej radšej. Takto, na papieri áno, v realite nie. Ďakujeme. A už sme sa to troška k tomu tak načali, aj vlastne sa nás to pýtajú aj z publika, že čo tak hovoríte na takých tých aj influencerov možno, alebo celkovo, keď vidíme nejaké aj takéto reklamy, články, kde si sa stretli možno s takým tým greenwashingom. Vedeli by ste pán doktor Kollár napríklad povedať nejaký príklad, keď ste si naozaj povedali, že už toto... A definujete za mňa ten pojem greenwashing? No, môžete aj vy. Dobre, tak zrejme to je nejaká tá klamlivá alebo zavádzajúca reklama. Máte pomoc? Zavádzajúca reklama, kedy sa niečo správa ekologicky a nemusí to byť. Pravdu povediac úplne, že ja príklady úplne s nezmyslami nemám s tým greenwashingom, ale ja vnímam aj to, že niekedy tá reklama môže byť nejakým dobrým úmyslom, ale nakoniec to dopadne tak, že to ekologické nie je. Ja napríklad nie som úplne zástanca spojenia papiera a plastu,
dosť často to vidíme na nejakých vreckách papierových, alebo si zoberte poháre, papierové poháre, ktoré sú pokryté plastovou fóliou. V tom zákazníkovi to isto navádza nejaký pojem nejakej recyklovateľnosti a možno, že aj v nejakých laboratórnych podmienkach asi to je aj možné, ale v praxi ja tomuto moc neverím. Toto mám z prvej ruky v podstate, aby ste recyklovali takýto pohár papierový, ktorý je pokrytý nejakou fóliou, tak musíte vyzbierať takéto poháre, musíte ich mať niekoľko tón a potom musíte mať špecializovanú linku a tá linka musí byť potom nastavená na ten konkrétny typ pohára, aby v podstate ona odvláknila potom ten polymer. Čiže viete si predstaviť, že takéto niečo môže fungovať, že my vyzbierame jednotlivo tie papiere z toho, keď už aj budú potom v tom papierovom modrom kontajneri, by niečo takéto bolo možné, ja o tom silne pochybujem. Čiže možno aj dobrá viera tých firiem, že to ide, ale v reálnych podmienkach potom z toho recyklát neurobím. A možno jeden ešte príklad uvediem, stretol som sa tiež s pojmom BioPET. Zrejme viete, čo je to PET, ja len teda priblížim bližšie ku tej chémii, tak to sú polyetylen tereftaláty, čiže to sú tie fľaše, ktoré kupujete. No a teraz to sa vyrába z tereftalátu a máte tam druhú zložku, ktorá je v menšom hmotnostnom zastúpení, tam je monoetylen glykol, hej? No a teraz obidve tie zložky sú bežne z ropy. No a firma asi veľmi šikovná, možno, že aj v dobrom úmysle, tak ten monoetylen glykol z nejakej časti, ja teraz neviem, že či všetok, alebo len časť z neho bola vyrobená z prírodných zdrojov, hej? Ten monoetylen glykol môžeme vyrobiť Ja vás aj... na chvíľku preruším, lebo nastala nám tu trošku panika, nad nami sme počuli sa vrta a zjavne tam praskli nejakú rúrku. A trochu sa to približuje k nám, takže ak by to prišlo až k nám, no budeme to tu asi musieť prerušiť, takže pokračujeme, ale že musíme byť pripravení aj na toto. Naposledy ste mali slovo, ak si pamätáte, kde ste skončili, aby ste taký vedeli stole aj ja. Si pamätám, hovoril som o BioPET fľašiach, čiže tam ten komponent, ten etylen glykol je z prírody. Teraz otázka je, či je to dobré, alebo to je zle, možno, že to je dobré, ja to neviem posúdiť. Každopádne sa obávam, že to v tom spotrebiteľovi konečnom navodzuje taký ten dojem, že takáto fľaša je ozaj bio z prírody, že pochádza absolútne z prírody, že tak sa k môže potom aj správať, niekde odvodiť. Z môjho pohľadu je to trošku zavádzajúce. Čiže BioPET fľaša je samozrejme veľmi podobná fľaša ako klasická petka. Môžem k tomu jeden exemplárny príklad. Samozrejme, to je typický greenwashing a úplne ako top, čo som ja videl a dodnes to funguje. Jedna firma v Čechách kúpila čílsky patent a predáva tašky, ktoré volá, že neplast a tvrdí, že to nie je z plastu. Viete prečo? Lebo polyvinyl alkohol, z čoho robia tú tašku, čo je typický plast, vyrábajú z uhličitanú vápeň. To je čistý greenwashing, pretože keď si, tí, čo ste chemici, a vidím, že je to dosť chemikov, keď si predstavíte, akú uhlíkovú stopu má výroba polyvinyl alkoholu z vápenca, to je niečo neuveriteľné, to tá repa ropa je balzam na planétu. A oni to predávajú ako neplast a tvrdia, že sú mimo single-use plastics. Takže to je asi top, čo som zatiaľ videl, to je úplný greenwashing. Ale legislatívne sú... Legislatívne? Nie. Nie, oni nakoniec nesplňujú legislatívu polyvinyl alkohol je typický plast, takže oni len klamú. Len klamú. Len klamú. A ja, ak môžem, Nech sa páči. dobrá téma. Ja by som uvedla greenwashing všeobecne, keby sme si mali podľa niečo zapamätať, ako bude definovaný aj v následujúcich sa blížiacich sa vytvorenej legislatíve, je vlastne niečo, čo
vy proklamujete, ale bez dôkazov. Bez dát, bez toho, aby ste naozaj dokázali, či to má nižší vplyv na životné prostredie, či to má nižšiu uhlíkovú stopu, či akékoľvek prídavné meno alebo vlastnosť tomu dáte. Ťarcha na dokazovanie toho je na vás, alebo na tom, kto vlastne ten výrobok dáva na to. Ak to nebudete vedieť dokázať, tú vašu proklamáciu, tak v podstate je to považované za zavádzanie spotrebiteľa. V súčasnosti už pripravovaná legislatíva je vlastne po finálnej forme. Očakáva sa, že december, január vyjde a máme na to 2 roky, ako každá krajina Európskej únie, aby to prevzala k sebe do svojej vlastnej legislatívy a my to budeme mať v súvislosti ochrana spotrebiteľa. A ja by som len dodala, že mnohé spoločnosti tým, že len uvádzame, a myslím si, že aj jeden, druhý, tretí prípad, ktorý by sme tu dávali, veľakrát stojí na tom, že sa udávajú informácie, dáta, ktoré doteraz nikto, alebo teda využívajú ho marketingové, reklamné, PR, komunikačné agentúry, ktoré doteraz túto terminológiu a tieto informácie nejakým spôsobom nevedeli alebo nie sú vzdelaní na to, aby to dokázali komunikovať. To sa stáva veľmi často náme ako inštitútu, že nás oslovia a my napríklad prezeráme alebo pomáhame s tou komunikáciou práve preto. Musím však povedať, že nedieje sa to násilne v zmysle, že majú prvoplánovo tú predstavu, že idú klamať. Extrémne je to v rukách tých a sú to naozaj odborné informácie, ktoré povedzme si aj my, keď tu sedíme a naozaj ten rozptyl tej odbornosti je obrovský, čo ani ja nemám absolútne akože taký dosah, ako majú kolegovia, na to, aby niekto pochopil a vedel tie dáta prevziať a odkomunikovať, takže veľakrát je to neznalosť. A druhá taká zásadná vec, ktorá sa v tej legislatíve bude meniť v rámci toho greenwashingu, bude, že môžete niečo definovať na základe certifikácií alebo súhlasov, ktoré sú dané národnými orgánmi, čiže nebude si to môcť spoločnosť urobiť sama a napríklad dávať udržateľné označovanie svojim, napríklad nejaký retail reťazec svojim značkám nebude môcť. Všetky metodiky alebo podmienky musia byť transparentné a platiť pre každého a teda sa budú uznávať národné značky a certifikácie a potom certifikácie združenia alebo nejakých združenia ešte iné, keď sa združuje viacej organizácií, všelijaké, takto áno, a ktoré vlastne spoločne vytvoria takéto metodické podmienky a budú uznané všeobecne, že sú transparentné a aj dátovo podložené. Až na základe toho môžete dostať to označenie, ktoré môže byť akože, alebo ktoré nebude greenwashingové. Takže sa to extrémne aj sťažuje, lenže samozrejme, ako sme povedali, my sme tu a dávame rôzne pohľady a je to hodina a pol, ale pritom aj pani sa tomu venujú viac ako 20 rokov, ja teda sem. Ale určite 10, keď Určite, ale teda, a to nehovorím, že nie plastov, môj záber je o mnoho širší. A ja si ale ešte jednu vec nedovolím, alebo dovolím tak povedať, že sa tu dalo by sa na extrémne veľa vecí reagovať a doplniť, ale možno len jednu vec, keď sa hovorí aj o tej recyklácii. Keby som vám dala otázku, že odpovedzte mi, čo znamená recyklácia. Čo považujete vy, či už ako aj odborníci, aj spotrebitelia, za recyklovateľné? A to je aj bude súčasťou vlastne tiež ten greenwashing. Ja len to poviem, technológia na recykláciu alebo technológie existujú. Skoro každý jeden materiál má nejakú technológiu na vlastnú recykláciu, či energetickú, chemickú, mechanickú a podobne. Ale skutočnosť recyklovateľnosť, a ono to tu viackrát z rôznych uhlov bolo povedané, musí byť ekonomicky efektívna. A tá je na základe ďalšieho fungovania odpadového hospodárstva. A preto Európska únia tiež musí prísť s niečím, ako zadefinuje, a to je v tej nešťastnej smernici, o ktorej aj hovoril pán profesor, ale niektoré veci majú význam, ale bude komplikované to implementovať, ale taká informácia, recyklovateľnosť sa bude triediť alebo dávať do niekoľkých tried A, B, C, D,
ktoré môžete získať iba potom označenie recyklovateľný, ak dokážete zabezpečiť určité percento, a teraz hovoríme 50 a viac percent, toho materiálu, ktoré uvediete na trh, čo ho viete splniť minimálne po 3 roky. To nebude znamenať, že existuje niekde nejaká malá technológia, ktorá naozaj zabezpečí, ale v podstate minimálne percento a podiel toho materiálu na tom trhu alebo v tých odpadoch. Budete musieť zabezpečiť množstva, budete musieť zabezpečiť kontinuitu toho, že po tie 3 roky neznižíte to percento, až vtedy to môžete nazývať recyklovateľné. A to je veľmi dôležité. Ja k tomu môžem k tomu jednu poznámku? Ale pán profesor Dobre. vyzerá, že chce reagovať. Nie, ja len, aby to nevyznelo tak beznádejne, v podstate tá Európska smernica o zelených tvrdeniach z roku 22 dáva už aj teraz možnosť, ak sa vám niečo pozdáva ako greenwashing, môžete to v kľude nahlásiť Slovenskej obchodnej inšpekcii. Majú na to dokonca na svojej stránke špeciálny formulár, ktorý môžete vyplniť. To znamená, ak sa vám niečo podľa vášho názoru spĺňa podmienky klamlivej reklamy, v zmysle teda hlavne, že preferuje ekologické stránky niektoré a o tých negatívnych stránkach radšej mlčí, tak máme ako občania, ako obyvateľia tohto štátu možnosť teda protestovať voči tomu, len je to asi pre väčšinu z nás pohodlné, alebo teda nepohodlné vyplňať nejaké formuláre, ale v podstate ten greenwashing tu existuje. Prvý sa objavil v roku 1986, tak ho prvý zadefinovali a odvtedy sa ten pojem používal v rôznych variantách, ale vždy je to spojené s PR a do určitej miery klamlivou alebo zavádzajúcou reklamou o niektorých službách, výrobkoch, kde vlastne nepoviem všetko, poviem len to, čo je pre tú službu, výrobok alebo to, čo chcem poskytnúť, zdanlivo ekologickejšie, má to zelenší podtext, alebo to vyzerá zelenšie, takže toto je nie nová kategória, len v poslednej dobe sa objavuje čoraz viacej takýchto spôsobov presadzovania svojich výrobkov, ale keď bude to tak zadefinované, tá recyklácia, tak máme už vopred jasné, že skoro žiadny výrobok nebude môcť sa označiť, lebo výrobca nie je v stave zabezpečiť, aby po dobu 3 rokov viac ako 50% prúdu jeho výrobkov bolo v podstate takouto formou opätovne vrátené do obehu, alebo teda nejakou formou zrecyklované. Čiže toto je zase asi veľmi prísne kritérium, ktoré sa navrhuje v tej legislatíve a potom výrobcovia budú rezignovať, no nebudú mať tak označené výrobky. No, ja som chcel tu jednu poznámku, ale naozaj len jednu, že načala sa tu téma recyklácie a to je asi možno na diskusie na 2 ďalšie také kaviarne. Takže možno by sme si mohli nechať naozaj na budúce, pretože ja tu len jednu poznámku poviem. Tak ako tá legislatíva ide a tak ako sa tlačí recyklácia, aj tak to nie je udržateľné riešenie. V oblasti plastov recyklácia nie je konečne udržateľné riešenie a ak neurobíme aj v legislatíve Európskej únie niečo, čo bude riešiť problém našich detí a vnúkov a pravnúkov, tak im vysypeme na hlavu milióny tón plastového odpadu, ktorý bude 5-krát recyklovaný a už nepoužiteľný. Ale prosím, nebáme sa teraz o recykláciu, lebo to by tu bolo na veľmi dlho. Ideme na lepšiu tému. Ja potrebujem to povedať. Ja súhlasím, že je to veľmi komplikované, ale aby sme si len ujasnili, výrobcovia majú tú povinnosť plniť ciele Európskej únie už teraz. A v niektorých materiáloch majú viac ako 50% už teraz. Ale ono to nie je, že im vlastne výrobcov, je to komplikovaný systém. Oni platia do systému rozšírenej zodpovednosti výrobcov a tie triedené kontajnery, ktoré vidíme v mestách a obciach, sú platené cez tento systém a tým pádom obce neplatia. Keď občan platí iba za čiernu nádobu, za ten zmesový komunálny odpad. A k recyklácii len toľko, áno, o tom treba hovoriť, že recyklácia nemôže byť riešením.
ona je len skrátkovité riešenie a na chvíľku predĺženie životnosti, ale základný pojem, aby si niekto predstavil recykláciu, je to, že to je energeticky ďalší náročný technologický proces, ktorým nakladáme, takže nemôže byť všeobecný. A odpadové vody a čistenie, a umývanie, a akože, sušenie. a to sa nemusíme baviť o plastoch, môžeme sa baviť o akomkoľvek inom materiáli, ako greenwashingu, posledné, že aj na Slovensku boli využité hlasy toho, aby inšpekciu oslovili. Bolo to SPP, ktoré dávalo, myslím, že to bolo 3 roky dozadu, informáciu o tom alebo reklamu, že v podstate využívajú ako zemný plyn a ekologické riešenia alebo ekologickú náhradu fosílneho zdroja, čo samozrejme bolo stiahnuté, neboli pokutovaní, ale odporúčané zmeniť nejaké témy alebo pojmy v rámci tej reklamy, čo urobili. Druhá téma, ktorá na Slovensku bola reklama tzv. Biojogurtov. Aj najväčší slovenský výrobca, teda Rajo, takýmto spôsobom proklamoval špeciálnu radu svojich jogurtov a nakoniec sa zistil tým, že bolo rovnako daný podnet, že je to z konvenčného vlastne pekárenského priemyslu, že nejakým spôsobom nezasiahli v tých podmienkach na to, aby takýmto spôsobom mohli. Takže bolo to využité, bolo to označené a stiahnuté, takže aj na Slovensku. No, super. A viete nám povedať, že možno aj na Slovensku alebo niekde vo svete zase príklad, že takto sa to má robiť. To je príklad z dobrej praxe, že... A chceš príklad zo zlej praxe? To sme doteraz počúvali, ale veľmi rýchlo, že toto sa nám páčilo, tak Taký motivačný. taký motivačný, lebo veľmi sme tak sklesli do toho, že to robí veľa ľudí zle, že... Ja som chcela povedať, že tá téma je tak nová a očakáva, že momentálne budeme mať všetko jasné a prehľadné a transparentné v podstate nemôžeme, ale to, že sa to mení určite. Príklady dobrej praxe nájdete v našej publikácii Inštitút cirkulárnej ekonomiky, ktorá už je zavesená na webe, sme ju dokončili minulý týždeň. A tam sú všetky informácie aj o legislatíve, aj o dobrých, aj zlých príkladoch, aj o celej téme, že ako rozpoznať greenwashing. No. Myslím, že tak stačí, že vieme, kde si tie príklady nájsť. Možno teraz pozerám stále na slajdo, tak už toho času nemáme veľa, ale veľa ľudí sa nás pýta na mikroplasty. Mohla by som teda otvoriť túto tému, viem, to je taká Pandorina skrinka a tak v oblasti plastov a možno Páli, že povedať nám, čo sú to tie mikroplasty, aj taká najviac lajkovaná otázka, treba sa ich bať? Dobre, začnem z jednej. Ak si pamätám to slajdo, ešte keď som ho videl aj ja, tak za tým bola otázka, že v ktorej všetkej kozmetike sú mikroplasty. Takže ja by som to zlúčil do jednej, ak môžem. A začnem možno od tej kozmetiky a mikroplasty, ale skúsme z toho mikroplasty spraviť mikročastice. To je asi rozumnejšie. A viete, lebo mikroplast je rovnako mikročastica ako mikrozrnko piesku zo Sahary, ako mikrozrnko hrdze zo skorodovaného kovu. Je to taká istá, tuhá, pevná častica. A viete, ktoré mikro a submikro, čiže nanočastice boli odstraňované zo spotrebiteľského streamu alebo teda z trhu a podobne. Vôbec to neboli plasty. Viete, čo to bolo? No v kozmetike titanová veľká. Lebo ona nebola mikro, ale až nano. A tie nanočastice sú schopné prenikať teda cez bunkovú stenu a zúčastniť sa v tom zlom slova zmysle prenosu genetickej informácie a tam sú potom tie nádorové ochorenia a podobne. Takže otázka neznie, či sa máme bať mikroplastov, ale dajme otázku, či sa máme bať mikročastíc a nanočastíc. To je asi lepšia otázka. Áno, teraz je veľmi intenzívne diskutovaná téma mikroplastov. Už samotná definícia, a to je presne to, čo ja si zase prihrajem polivočku, že tá legislatíva v Európskej únii je zlá, lebo definuje mikroplasty ako častice pod... Už granulát je mikroplast. Granulát, ktorý má 4 mm, prosím vás pekne, predpona mikro je 10 na minus 6. To znamená pod milimeter. Takže už toto nie je celkom v poriadku.
A teraz máme sa báť ako ľudia, alebo máme sa báť ako za celú planetu, za celú prírodu, alebo za koho sa máme báť tých mikročastíc. Viete, keď zjete takú granulku polyetylenu, čo myslíte, čo sa vám stane? Nič sa vám nestane. Prečo? Lebo tá granulka je inertná, nepodlieha žiadnym chemickým procesom v traviacom trakte. Nič sa vám nestane. Ale keď tie granulky, aj keď ich aj zjete, aj nie 1, aj 10, aj 20, aj 50. Nehovorím teraz, že jedzte ich, nejedzte, lebo však to nepatrí do žalúdka. Ale keď takýchto 50 granuliek prehltne korytnačka, tej sa už niečo stane. Áno, čiže tuto takto stojí otázka, že mikročasť, a hovoríme naozaj o mikročasticiach, viete, ak sa vám dostane do tela mikroplast cez traviaci trakt, tak sa vám asi nič nestane. A ak sa dostane mikročastica z oxidovaného železa, ktorá je oveľa aktívnejšia molekula, tá sa vie zúčastniť oxidačno-redukčných reakcií v tele a tá je väčšie nebezpečenstvo pre zdravie človeka. Takže pozerajme sa na to ako na mikročastice. Akej všetkej kozmetike sú mikročastice? To, že titánová beloba, to predpokladám, že to sa niektorá z dám pýtala, tak samozrejme to sú dekapové krycie krémy, aby teda prekryla tá titánová beloba všetky, neviem aké farebné a potom dotyčná dáma vyzerá ako matrioška z ruského Arbatu, namalovaná. A čo sa týka tých plastových mikročastíc, ktoré sa tam pridávajú zámerne, to je zase v peelingových preparátoch. Čiže potrebujete peeling, aby to fungovalo ako abrazív. Aby to nevyzeralo teraz tak, že tie mikročastice, mikroplasty nebráni, oni nemajú čo robiť v životnom prostredí, ale sú tam. Tak ako skôr by som povedal, nemajú tam robiť tie makroplasty nič, lebo potom by nevznikali ani mikroplasty, ale tých mikročastíc ako takých, nie len plastových, sa nezbavíme, len tu sú. Raz, dvakrát do roka nám ten sem zafúka vietor zo Sahary a máme tu mikročastíc milión na každom aute, všade skrátka. Takže tiež sú to mikročastice. Čo je problém, je to. Dobre, ešte jeden príklad, a teraz neviem, či dobre alebo zlej praxe. Čítal som štúdiu, kde si dali za úlohu, že PET fľaše sú zlé, lebo uvoľňujú mikroplasty do vody, ktorá je tam zabalená. Zobrali zabalenú vodu, PET fľašiach niekoľko a urobili analýzu, že koľko mikro a nanočastíc tam je a aké. Myslíte, aký polymer bol najviac zastúpený v tej vode? Myslíte, že PET? Polystyren. Nie. Polyamid. Prečo? Lebo silon. Lebo silon, lebo textil. Jednou času bolo, čiže v tej päťkovej fľaši najviac zastúpené mikročastice, nanočastice boli z polyamidu. Takže aký strašiak, že päťka uvoľňuje nanočastice? Veď my ich tu máme už, odkedy sa polymery začali vyrábať, tak tie mikroplasty tu sú. Sami vedci, sami lekári tvrdia a hovoria, že nevedia, aký to má dopad na zdravie človeka. Nevedia. V každom prípade je to v environmente zlá vec, že to tam existuje. Tu už dneska bolo povedané, že ďalšie nešťastie plastov je tá ich výhoda, že sú ľahké pre manipuláciu, pre výrobu, pre spotrebu, pre transport. Tak v odpade sú bohužiaľ ľahké a plávajú po hladine a je ich vidieť. Keby padli na dno ako železo, tak ich nie vidieť aj po podlohe. Čo nevidí, to srdce neboli. Takže asi takto báť ako ľudia by sme sa nemali mať. Otázka nanoplastov, druhá záležitosť. Ale nemali by sme produkovať veci, ktoré tie nanočastice vytvárajú kvôli ostatným ekosystémom, ktoré sme závislí. Čiže keď nám... Teraz som počúvala taký podcast o tom, že ako sa vyhnúť mikroplastom, to je nepiť z plastových nádorov, nejesť z plastového. Nepiť vôbec. No. A nedýchať. Pretože sa uvoľňujú mikroplasty a takéto. A presne, ja už som sa úplne chystala, keď sa to pýtame, povedal sa to. Ja som dokonca počul takú hlúposť, že zdroj mikroplastov je to, že ten polyetylenový uzáver na PET fľaši otvoríte, vzniká trenie a uvoľňujú sa mikroplasty. Vážne. Toto je vraj problém. Veď ešte k mikroplastom otázka, že stále konzumuje ryby, obzvlášť lososa. Je v tých, koľko mikroplastov sa nachádza v rybách. Keďže oni sú vo vode.
Jasné. Tak Maťo, Iba chytí v podstate, ako ryby to dostávajú ako, keďže tie častice majú zhruba rovnakú hustotu, ako má hustota morská voda, tak sa nenachádzajú len na povrchu, na hladine, odkiaľ by sa asi veľmi málo dostali do tráviaceho traktu rýb, ale sa nachádzajú v určitých vrstvách, to znamená, v podstate sa dostávajú cez potravný reťazec, cez planktón do tela takýchto živočíchov. No a samozrejme cez konzumáciu rybieho mäsa a výrobkov sa môžu dostať aj do ľudského organizmu, ale ako povedal kolega, v podstate pokiaľ sa dostanú do tráviaceho traktu, nemali by spôsobovať žiadne problémy, pretože majú rozmery mikro. Problémom sú tie nanočastice, nie mikročastice. Ale keď vám niekto zverejní fotografiu, kde na ruke má niekoľko milimetrové kúsky polymérov ako mikročastice, no tak potom buď nevie, čo je mikro, alebo chce robiť greenwashing. Pretože toto je púhly nezmysel. To nie je mikroplast. To sú kúsky polyméru, kúsky akéhokoľvek materiálu, pretože každý materiál, keď sa hromadí vo forme odpadu na tej hladine mora alebo na riekach, tak sa posúvaním odiera jedno o druhé, o brehy, o všetko a vznikajú tie častice. Najviac mikropolymérov, aby sme nehovorili len o plastoch, vzniká možno aj tam, kde si to vôbec neuvedomujeme, z obrusov pneumatík. Lebo všetky behúne sa vám opotrebovalo. Kde sa hromadí ten jemný prášok? No v okolí vozoviek. A samozrejme prúdením vzduchu sa dostáva. Teraz sa začína riešiť tento problém. Doteraz nikoho to nezaujímalo. To znamená, to je ale prášok z gumy, ktorý skutočne má mikrorozmery. Ten spĺňa túto podmienku, že je to mikročastica, našťastie nemá rozmery nano. Čiže ešte to nie je až také hrozné, ale ako ho odstraňovať z vozoviek, alebo ako ho hromadiť, alebo ako ho likvidovať, tak aby neznečisťoval životné prostredie, tak to je veľká úloha budúcnosti. Čiže to je jedna vec. Druhá vec sú samozrejme mikročastice, ktoré sa používajú aj pri výrobe, buď ako plnivo alebo niečo také, a potom samozrejme, keď sú súčasťou nejakého výrobku, tak sa s tým výrobkom môžu používaním dostať niekam. Ale ináč v podstate, tak ako povedal profesor Alexi, ako žiadny návod na to, ako sa chrániť pred mikroplastami, neexistuje. V podstate nachádzame, to je presne to isté, ako kedysi boli strašiakom strašní vtaláty, lebo sa používali ako zmäkčovadlá všade možné. Keby sme odobrali vzorku vzduchu z tejto auly, určite stanovíme vtaláty. Všade sú. Len je otázka toho, na čo si ľudský organizmus postupne evolúciou zvykne. Ľudský organizmus je veľmi prispôsobivý. To znamená, na isté formy znečistenia sa vie aj živý organizmus adaptovať. Je iná vec, že pokiaľ je to znečistenie, ktoré sa hromadí, ktorého sa ľudský organizmus nevie zbaviť, to je problém. To sú ťažké kovy a rôzne iné nečistoty. Čiže tie mikroplasty, áno, existujú, ale žiaľ, ako najviac ich produkujeme v každej domácnosti. Pri každom praní vyprodukujete tak veľa žmolkov a tie žmolky presne spĺňajú kritérium mikroplastov. Pozrite si textíliu po niekoľkých praniach, ako je zažmolkovaná na povrchu. A tie žmolky sa vám dostávajú do odpadových vôd s odpadovými vodami všade, kde ich máme, a nakoniec sa nám hromadia. A to sú tie, lebo tie neplávajú na povrchu ani na povrchu mora, ale sú zamiešané vo vode.
A tie sa veľmi často dostávajú. Preto polyhamid, preto hnilom petkovej fľaši, žiaľ. Čiže toto je problém, ktorý začíname teraz riešiť, keď sa začíname zaoberať recykláciou a zberom a triedením textilného odpadu. Lebo ten znamená tiež obrovské znečistenie a veľmi veľká časť polymérov a plastov ide práve na výrobu textilného tovaru. Takže toto je zase úplne oblasť, ktorú asi by bolo treba venovať samostatne nejaké takéto debatné stretnutie. Tak sa tešíme. Myslím, že táto prvá diskusia splnila svoj účel a otvorila možnosti pre ďalšie diskusie, či už tá oblasť recyklácie, mikroplasty, lebo to sú oblasti, ktoré podľa toho slajda otázok, ktoré ste nám kladli, vás asi najviac zaujímali. Chcela by som vám ešte pripomenúť, neviem, či ste už odozdávali anketové listky. V tom chaose sa to tu trošku zomlelo. Možno by som poprosila, je tu ešte niekto medzi nami, že by sa chcel s vyhnutím roky opýtať a prísť tak verejne na nejakú otázku? Můžu, já jenom těm mikroplastům, to je věc, na kterou se zapomíná, že nejenom textil, pneumatiky a abrazivní věci, ale ten mikroplast dokáže nasáknout spoustu chemikálií po cestě. Textil obsahuje barviva, to se postupně uvolňuje, louguje, petláhve se barví a když to někde putuje vodou, tak to narazí třeba na různé agrochemikálie a další prostě věci, které se můžou tím přenášet. Takže ten mikroplast nejenom sám o sobě, samotný polyetylen nic neudělá. Ale když se do něj něco nasákne, co je hydrofobní, tak to už může být problém. Môžem k tomu? Dve veci. Aj iné mikročastice s obrovským povrchom absorbujú. Jasne. Čiže zase nehoďme to, že len plasty. A tretia vec, prečo sú tam tie toxíny? Bodka. Čiže nie mikroplast môže za to, že si zobere, alebo mikročastice zoberá zo životného prostredia toxické látky, ale my za to, že sú tam. Lebo príroda ich tam ani vtaláty, ani farbivá, ani ja neviem, retardéry horenia, halogénové, ich tam nikto nedal, to sme ich tam dali my. Takže pozor, toto je niekde problém inde. No je všeho strašne moc. Všeho. No veď, ale áno, lebo tá kríza je morálna, lebo máme nadspotrebu a nevieť. Vy máte na to dobrú vetu, nevíme houpava, co by sme delali. Odraz. Ešte to tu ďalej ruku hore? Ja sa chcem spýtať ešte, že ako vznikajú tie nanoplasty? Či nanoplast môže vzniknúť z mikroplastu? Isto. Aj vzniknú. Tak ako z veľkého kusa plastu vám vznikne mikroplast, tak môže z mikroplastu vzniknúť nanočastice. A viete to možno Alebo povedať teda troška... z mikročastice nanočastice, aby sme nehovorili o nanoplastu. Oni vznikajú buď mechanickým odtieraním a pokiaľ takto, tam ešte treba jednu vec povedať, že jednak mechanickým odtieraním a jednak na začiatku, pán docent Tino povedal, že sú, alebo neviem, myslím, že ty si to povedal, že oni boli vyvinuté tie plasty, aby veľmi veľa vydržali a práve kvôli tým aditívam veľa vydržia, ale nie je do nekonečna. To znamená, že ako nastane oxodegradácia, či už iniciovaná UV svetlom alebo teplom, tak dochádza aj k chemickému rozpadu na menšie fragmenty a to sú tie nanočastice, ktoré sa ale už ďalej biologicky nerozložia. Čiže toto nie je len mechanické odieranie, ale aj a preto boli oxodegradovateľné plasty zakázané, lebo boli vlastne veľkým zdrojom mikroplastov a nanoplastov. Ešte nejaké ruky hore? Tak. Mňa by ešte zaujímalo, dobrý deň. Pri triedení plastov sa používajú vlastne žlté nádoby, ktoré sú určené aj na kovy, aj na plasty rôzneho druhu. A teraz váš názor, že či skutočne sa tie plasty triedia, alebo tie plasty, ktoré sa začali zálohovať, sú triedené a preto sa vylúčili, oddelili, alebo... Dobre, môžem, tak na to skúsim ja odpovedať. V
kým nebol zálohový systém, tak prvé, čo sa triedilo zo žltých nádob, boli petky, lebo sa to ľahko triedí. Ďalej teraz, keďže na prekvapenie všetkých aj nás samých máme zálohový systém veľmi efektívny, tak viac menej tie petky tam už nie sú. A teraz to je otázka na dve odpovede. Stručne. Či to ide a či sa to robí. Odpoveď na otázku jedna. Áno, ide to. My dokonca my sme testovali, niekto sa pýtal, vy ste sa pýtali, že ako identifikuje bežný človek ten bioplast v stríme plastového odpadu. Bežný človek nie, ale NIR detektor veľmi spoľahlivo, my sme to odskúšali na tom našom nomenovane. Vyše 98% ten NIR detektor chytil a vytriedil jednoducho von, takže nie je to nutné. Pravda je ale taká, že to triedenie sa až tak poctivo nerobí a používa sa to ako tapka, čiže tuhé alternatívne palivo, cementárne. Hliník určite nie ako tapka, samozrejme, ale to nie je problém vyseparovať, čiže sú tie triediace linky, kde na základe infračervených detektorov blízkeho infračerveného spektra to vyseparujete veľmi pekne, sa nastaví vlastne spektrum. A ešte jedna poznámka možno. Existuje technológia, ktorá funguje v Poľsku, na Slovensku, zatiaľ nemáme kvôli legislatíve, lebo ministerstvo životného prostredia ani minulé, ani predminulé nie je schopné pochopiť, že o čo vlastne ide. Je technológia, ktorá nepotrebuje separovať odpad. Nepotrebuje. Stačí jeden kontajner a tá technológia funguje veľmi jednoducho. Prvý stupeň je to riadené cez AI, prvý stupeň vysokotlaká hydrolyza vodnou parou, prehriatou, všetká organika sa predhydrolyzuje a odfiltruje, zostane vám neorganický odpad a to ide cez detektory triediace linky a vy ako vytriedíte. Pani Šefanová, viem, že ste sama seba nazvali smetiarkou na začiatku, ospravedlňujem sa, ale zaznelo to z vašich úst, tak možno k tejto otázke máte aj čo povedať. Áno, ja len doplním, možno prvá otázka je, že prečo sa zbierajú spoločne. Možno preto aj mnohých ľudí to evokuje, že tým pádom to nemá význam, lebo niekto si skracuje tú cestu na tú skládku. Stále za tým je odpoveď ekonomika, a hlavne v menších mestách, máme to aj v Bratislave, k tomu sa vrátim, je tá ekonomika, ak vytvoríte zberové vozidlo, prejde jednu cestu pre jeden druh materiálu a to isté vozidlo potom ide pre ďalší druh materiálu alebo dve vozidla samostatne a pritom to množstvo není tak veľké, tak to ekonomicky nedáva až taký zmysel. Efektivita aj času a v neposlednej rade aj uhlíková stopa vlastne toho transportu. Vo väčšine sa prechádza na spoločný zber práve k tej efektivite aj k tým množstvám, ktoré sú schopné zbierať spoločne. A na Slovensku prebiehajú dva druhy spôsobu, ako sa dotrieduje ten odpad triedený. A to je automaticky alebo manuálne. 90% všetkých obcí a miest na Slovensku má manuálne triedenie, to znamená, ide vám dopravník, kde sa vám vysype žltá nádoba, sú určené 8 ľudí maximálne na tom dopravníku, každý má určený jeden materiál, ktorý vlastne z toho vyťahuje do vlastnej zbernej nádoby, ktorá prepáda ďalej a potom sa to následne lisuje. Väčšinou to bolo HDP, LDP, PET, hliník, magnetické kovy. Polystyren bol väčšinou zbieraný úplne potom samostatne, môžem k tomu tiež povedať, ale v podstate oni majú za úlohu šušťavá fólia, tak to je im povedané, keď to šušti, je na jednu stranu, keď je to kozmetika alebo drogeria, je to ten tvrdý plast, ide na ďalšiu stranu hliníkové plechovky, pätky vedia rozoznať a podobne. Takže je to veľmi na takéto jednoduchej úrovni. Tá vyťaženosť je okolo tých 50%, ostatok, ako bolo povedané, väčšinou ide tuhé alternatívne palivo, alebo tam môžete dať smes, túto zmes nemôžete dať. Bratislava a ďalšie dve mesta majú automatické linky a tam ide to vlastne cez detektory, kde dopredu vlastne navolíte druhý materiál, ktorý vy chcete, aby vám to odseparoval plastový. Na Bratislave vlastne sú to všetky LDP, HDP, PET, aj styrenovú molekulu dokážu separovať, ale problém je ten, že nemáte konzolku a kapacitu na to, aby vám to spracovalo. Môžeme si povedať neskôr. Hliníkové cez indukciu
staticko-magnetické cez magnet a niekedy ešte vlastne využívaná aj vibračná technológia, vlna, kde sa oddelujú vlastne hustotne. Takže nemá význam, aby vám to išlo oddelenie, ono si to pooddeluje samostatne, či ľudskými zdrojmi alebo vlastne technológiou ako takou, potom sa to zlisuje, ale problém na to, že či niekto zbiera to alebo to, keď niekde obce sa to mení, je kvôli tomu, že tá obec nemá zazmluvnené, alebo ten systém rozšírenej zodpovednosti spolu s obcom nemá zazmluvnenú tú koncovku, lebo nemá za čo zaplatiť a podobne, alebo je príliš veľká transportná vzdialenosť na to, aby niekto preto prišiel a tým pádom náklady sú tak vysoké, že sa mu to vlastne neoplatí. Takže tam je veľa ako keby vecí, ktoré vstupujú a to, čo vlastne spomenul pán profesor o tom, že nemusíme triediť, tu by som bola opatrná, lebo aj zálohový systém petiek vznikol práve preto, aby sa získal čistý materiál. To je jednoduché získať na to, lebo jednoduchšie je to spracovať, aby ste oddelovali, ale ako som povedala, aj tie pety boli vyťahnuté len preto, že to je najjednoduchší materiál, ktorý je ľahko vyprázdniteľný, tým pádom, ako som povedala, že problém je kontaminácia. V pete, kde máte väčšinou nápoje, alebo teda sú vymedzené tie, ktoré môžete zbierať do zálohového systému, bolo to urobené práve preto, nemáte tam mlieko, nemáte tam alkohol a podobne, čo je problematické v rámci kontaminácie tej biologickej zložky, takže vybrali také, ktoré oddelili a proste krásne to môže ísť v podstate. No. Ale aký nejhodnotnejší. No práve z tohto dôvodu. A ešte jedna vec, ono to nebolo robené, lebo je to na pekno, všetci sa pripravovali preto, lebo európska legislatíva dáva za povinnosť v roku 2025 každej jednej fľaši mať 20% toho recyklátu. Čiže logicky, ak toho chcete získať späť a dostať to do tej fľaši, lebo inak budete perzekvovaní alebo nebudete môcť ako predávať, tak musíte odniekiaľ ten zdroj mať. A už ako bolo povedané, pred tým, ako bol zálohový systém, tak vyhrával súboj ekonomický s textilným priemyslom, takže ten recykláciu brali do polyesteru. A takto to vlastne odstránili a ten prúd vošiel, alebo má tendenciu vojsť vlastne do tej fľaše na fľašu. Preto sa to robí. Takže ono to význam má, ale v tej technológii čierneho koša, tam by som do toho úplne tak nešla. Máme EBU linky na Slovensku asi 3. Nie tak vysoko efektívne ako táto v Polsku, o ktorej ste rozprávali, ale ten podiel kvalitného plastu, ak by sme netriedili, je tak extrémne nízky. Potom viete z toho získať tú biologickú zložku, tzv. Šedý kompost, ktorý je ale samozrejme kontaminovaný, vy ho nemôžete použiť na pôdu, ale využíva sa a momentálne teda na Slovensku ešte nie, ale chce sa využívať na rekultiváciu skládok, ktorý viete získať. A ten plast je väčšinou tuhé alternatívne palivo, lebo tá kontaminácia, ja len to chcem povedať, vždycky hovorím, recyklátor je biznismen, podnikateľ. On nepotrebuje odpad, on potrebuje materiál. A čím čistejší materiál a jednoduchší monomateriál, tým pre neho lepšie, aby to mohol spracovať. Čím špinavšie, kontaminovanejšie, on musí zaraďovať ďalšie technológie na vyčistenie, aby mohol. A tým kvalitnejší ten recyklát a tým, že ako keby už tá legislatíva pripravila to, že spodmienuje nové výrobky tým recyklátom, ale PET je jediný, ktorý dostal súhlas na využitie z plastov momentálne v kontakte s potravinami. Žiaden iný vy nenájdete späť v nejakom obale, ktorý môže byť v kontakte s potravinami a môže mať recyklát. Iba ten PET. To je... No, ja len jednu poznámku, trošku sa ohradím. Ja som nepovedal, že nemusíme separovať, ale že existuje technológia, pri ktorej by sa nemuselo. Ja som sa ohradila všeobecne. Ja som videl analýzy, záleží od toho, ako je nastavený ten proces. Videl som aj organickú hmotu. A videl som aj biozložku, ktorá môže ísť do kompostu. Záleží od toho, jak sa nastaví proces a jak je to vyčistené. Ale nie je to technológia, ktorú by sme na Slovensku mali, takže súhlasím, áno, separujte, recyklujte, len to, čo som aj povedal, že treba myslieť do budúcnosti, že sú aj iné technológie, nehovorím, že dokonalé, a treba ísť dokonalovať a treba ísť progresívnym smerom. Už som ticho? Nie, nič, šedého je dobré. Ještě otázka, no? Ne, možná jenom jako mi tak napadla taková věc, že jak se bude dávat 25% recyklátů, takový výrobek, když se dostane jako recyklát a přidá se opět, vy můžete dostat výrobek, kde to bude většina recyklát
v různé generaci, jo? Část bude panenský plast a to se vám rozpadne v ruce, protože prostě ta degradace materiálů probíhá. Takže ono je, jako problém je možná v tom i jako zajistit sledování, jaká generace toho plastu. Jo, v Americe je nějaké to nastavení, že ty petky smí jednou prostě znova do petky a po druhý už to jde jenom na vlákna, pak nějaký zatravňovací dlaždice a konec. Stejně to skončí všechno na skládce, no, takže nebo ve spalovně. Ale jde o ty mechanické vlastnosti. No, takže asi tady je nějaký jako náznak řešení, co s tím, označit si to, nebo jako, jak je to s tím rušením blendu. No ale to je to, čo som povedal, že a teraz ste mi to potvrdili, recyklácia nie je konečné riešenie. Dobře, ale jako ta hydrolýza neodliší, ta odliší jakože jako polypropylen od nějaký... Nie, ja som povedal, že hydrolýza vyberie staďal len organickú hmotu, myslím teda... OK, ale když chceme potom tu organickou hmotu využít jako materiál, ne jako na energetické zhodnocení, jo, tak my to musíme ještě nějak jako přetřídit dál. Určite. Ale to je vec na to, aby sa to spočítalo, že čo je ekologickejšie. Či zvážať každý deň iné auto, vytriedený odpad, alebo to zvážať spolu, že čo je ekologickejšie a ekonomickejšie, nie na to. Já jsem takový trošku kveroval na ďáblův advokát, ekologičtější je ten odpad vůbec nevyrobit. Já jsem teď dělal posledních projektů, kde se jednalo o dost extrakci aditiv. A člověk si tak řekne, a proč vlastně barví ty víčka? To nemůžou být všechny stejné. Že prostě největší problém jako při recyklaci je dostat pryč ty aditiva, proč to tam někdo dává. Že? Když se bavíme, jestli skleněná lahev nebo plastová lahev, jako finální argument, že OK, ta plastová je lehčí a líp se převeze ten materiál, do menší výková stopa. Já si říkám, proč se vozí ten materiál, když všude teče z kohoutku pitná voda. Já jsem si to uvědomil, my jezdíme na Turec, jo, tam jdu do sámošky a v konzumu je korunní z karlových varů a magnézia. No a občas si známe. Víte co, a kláštor pod Zněvom má jako v pohodě minerálku 10 km odtaď a vozí se to až tam někde z Karlovarska, že? Takže možná jako ty návyky, ale kdyby lidi věděli, co se děje, tak možná by se některý zamysleli. Ale to je pravda, že to je naše správanie, tí materiály za to nemôžu, to je naše správanie. Jasne. Súhlasím. Ďakujem veľmi pekne. No, nech sa páči. Ja som sa rád opýtal, objavuje sa v médiách na internete taká informácia, že existuje typy živočíchov, napríklad žížaly, ktoré sú schopné nejakým spôsobom jesť napríklad polystyren z treba. Čo si o tom myslíte? Ty vieš, čo si o tom myslíš. Tak nech sa páči napríklad. Je pravda, že v laboratórnom meritku je už niekoľko mikroorganizmov, ktoré sú schopné do istej miery degradovať polyméry na nižšie molekulové fragmenty, ktoré potom následne už sú zase iné alebo enzymaticky rozložiteľné až na zložky, ktoré sú v podstate na úrovni základných jednotiek, teda monomérov, ktoré sú akoby surovinou na to. Ale zatiaľ viem o jednej francúzskej firme, ktorá vlastne treba pre petku získava z listov, myslím, že francúzského duba, jeden enzym, ktorý je schopný rozložiť petku až na základné zložky. To znamená vie, ale zatiaľ je to laboratórny a pilotný projekt, ktorý možno, že o 40-50 rokov bude schopný ekonomicky, ale zdôrazňujem ekonomicky konkurovať iným spôsobom recyklácie, alebo teda znovu spracovania odpadu, lebo tá recyklácia niekedy je, ako ten pojem je tak všelijako vykladaný. No, takže existujú, ale myslím si, že to nie je, to je presne takisto, aj gumu môžete devulkanizovať mikrobiálne. Len ako
ako kým by sme rozložili tie 100 000 tón ojazdených plášťov, ktoré sa ročne vyradia ako nepoužiteľné, pretože nie všetko sa dá protektorovať, pretože má narušenú kostru, alebo proste jednoducho je nepoužiteľné opätovne, tak to nie je možné. To nie je možné. Tak ale pre ostatných, to nie Ja k tomu jednu poznámku, aj tak nám nezostáva nič iné, ako hľadať nefosílne zdroje všetkého. Z dlhodobého hľadiska. Ja sa určite toho nedožijem, vy tiež nie, ako všetko z nefosílnych zdrojov, ale to by mal byť vzdialený cieľ, pretože táto planéta inak nás pošle